Minulý týždeň sľuboval jasné, jednoznačné a pravdivé odpovede. Tak si ich teraz poďme spolu vypočuť. Prečo veľkopodnikateľ a človek so zoznamov zaujímavých osôb tak často hostil u seba na raňajkách vtedajšieho predsedu parlamentu? Odpovie samotný Marian Kočner. Jeho tlačovú besedu prinášame teraz naživo. Pekné dopoludne. Dovolím si vás všetkých privítať na tlačovej besede venovanej tzv. Kauze Sasanka. Som rád, že ste prišli v hojnom počte a že vám budem môcť zodpovedať všetky vaše otázky tak, aby sa aj široká slovenská verejnosť dozvedela o tom, ako to bolo s Richardom Sulíkom a so mnou a aj s inými vecami, ktoré vás určite budú zaujímať. Nemal som pôvodne v úmysle robiť nejakú tlačovku, nerad sa prezentujem, ale viete, v podnikaní človek zažije aj úspechy, aj neúspechy, ale za neúspechy si človek zvyčajne môže sám, u nás podnikateľov to tak platí a vieme sa s tým zmieriť. Ale jedna vec, ktorou ja sa nikdy neviem zmieriť a nikdy sa nezmierim, je to, keď niekto bezdôvodne hovorí o mne veci, ktoré nie sú pravdivé a ktoré ja viem dokázať, že pravdivé nie sú. Musím povedať, že pán Richard Sulík vo svojich mnohých vyjadreniach, ktoré ku kauze Sasanka dal, v mnohých veciach klamal. A ja by som rád dokázal to, že pán bývalý predseda parlamentu nehovoril pravdu. Preto som si dovolil vás pozvať na túto tlačovú besedu, aby sme sa o tom porozprávali. Úplne na začiatok, ešte predtým, ako vlastne pristúpime k tomu, aký som mal vzťah k Richardovi Sulíkovi, ako sme sa spoznali, o čom sme sa spolu rozprávali, by som rád povedal jednu vec z veľmi krátkej minulosti, kde pán Sulík niekoľkokrát potvrdil, že respektíve povedal, že ma žiadal o súhlas k zverejneniu našej mailovej komunikácie a ja som mu tento súhlas nedal. Pán Sulík klame. V čase, keď vyšla na internete nejaká SMS-ková komunikácia medzi nami dvoma, to bolo pred mesiacom v piatok, ja som bol v tom čase na operácii v nemocnici a v pondelok ráno som dostal od pána Sulíka jednu SMS-ku a napriek tomu, že mi nedal súhlas na zverejnenie tejto SMS-kovej komunikácie, napriek tomu to urobím. Ahoj, chcel by som ťa poprosiť o súhlas k zverejneniu mailovej komunikácie medzi nami. Na aký mail ti to môžem poslať? Píše mi Richard Sulík, 31. o 7.51 ráno. Moja odpoveď o 8.02. Zdravím ťa, pošli to na marian@kocner.sk. Pozriem si to večer, ešte som v nemocnici, po obede ma pustia. Jeho odpoveď, poslal som ti to, dík. Stačí mi, môže sa vyjadriť takto aj cez SMS, ďakujem. Medzi tým som urobil jednu vec. Zavolal som do právnickej kancelárie, ktorú si najímam na niektoré právne služby a poradil som sa s právničkou, či je dostatočné, aby som pánovi Sulíkovi dal súhlas na zverejnenie mailovej komunikácie len prostredníctvom SMS. Vzhľadom k tomu, čo sa všetko predtým udialo, mi právnička povedala, že bolo by lepšie, keby ten súhlas bol v písomnej forme. Na jeho mail, ktorý mi poslal, som mu mailom odpovedal, že po porade s právnikom mu ten súhlas s radosťou dám, ale v písomnej forme. Pravdepodobne si ten mail neprečítal, lebo na ňo nereagoval. Po prepustení z nemocnice som prišiel domov asi o 12. Medzi tým som telefonicky komunikoval s právničkou, požiadal som ju, aby takýto dokument mi vytvorila, poslala mi ho mailom. Keď som ho dostal od právničky, tak som Richardovi Sulíkovi napísal ďalšiu SMS-ku.
Prečítaj si mail, podľa právnikov to musí byť v písomnej podobe. A ja to chceme mať v poriadku. Takže naozaj to chce mať podpísané. Jeho odpoveď. Chcel som súhlas na zverejnenie dvoch mailových správ. Moja odpoveď. Takto to pripravil právnik. Už všetky kroky konzultujem s ním. Nechcem spadnúť do niečoho, čo my v zátvorke nám niekto nachystal. Jeho odpoveď. Jasné, chápem. Moja odpoveď. PS, potom môžeš kľudne hovoriť aj o našich siahodlých debatách na rozličné témy, ktoré sme spolu mali. Na to zavolalo číslo, ktoré som nepoznal. Ženský hlas sa predstavil ako asistentka alebo sekretárka pána Richarda Sulíka. A opýtala sa ma, že kam si môže prísť pre písomný súhlas, ktorý som pánovi Sulíkovi dal. Som jej dal adresu. Za 3/4 hodinu dáma prišla, dostala v zalepenej obálke do ruky dokument, ktorý vám teraz ukážem. Mám ho tu potom aj vytlačený, keby niekto chcel. Samozrejme, nie je podpísaný, lebo podpísaný bol v obálke, ktorá išla pánovi Sulíkovi. Bolo to podpísané dvojmo mnou, s dátumom aj s hodinou. Keď si to prečítate, tak zistíte, že ten súhlas je vlastne obapolný. To znamená, že musím dostať naspäť podpísaný jeden originál, aby ten súhlas bol platný. Čo je teda prekvapivé, do dnešného dňa som tento súhlas podpísaný od Richarda Sulíka naspäť nedostal. To znamená, že predpokladám, že nebude spochybňovať, že jeho asistentka si pre písomný súhlas, ktorý som mu dal, prišla. A môžete sa ho opýtať, prečo klame, prečo tvrdí, že som mu ten súhlas nedal, keď ho dostal. Takže to je bolo k tomu, čo bolo, tak jak sa hovorí, bodkou alebo klincom do rakvy na to, že som sa rozhodol, že spravím túto tlačovku. Toto bola posledná kvapka a pretiekol pohár. Takže poďme na začiatok, ako a kedy som sa zoznámil s pánom Richardom Sulíkom. Budem sa snažiť nebyť veľmi obširný, i keď v niektorých veciach to asi nepôjde. Pán Sulík tvrdí, že ho požiadal pán Počiatek, že ho dokonca niekoľkokrát žiadal, aby sa so mnou stretol. Opäť musím povedať, že ja si to takto nepamätám a už vôbec nie som človek, ktorému niekto musí vybavovať nejaké stretnutie. Ja keď sa s niekým chcem stretnúť, tak nepotrebujem, aby niekto žiadal kohokoľvek, aby sa so mnou stretol. Ja si dokážem toho človeka nájsť sám. Nepamätám si samozrejme už dnes, pretože je to skoro 5 rokov. Kto mi dal číslo na Richarda Sulíka, proste odniekadiaľ som ho mal. Zavolal som mu, predstavil som sa mu, povedal som, kto som, čo som a požiadal som ho o stretnutie. Uskutočnili sa, myslím, že 2 alebo 3 stretnutia, bolo to pred voľbami na primátora, kedy som kandidoval za primátora mesta Bratislavy. A mňa vtedy zaujala hrozne myšlienka pána Sulíka, ktorú kedysi dávno sa snažil presadiť v dopravnom podniku mesta Bratislavy. A to bola taká tá známa doprava zadarmo, čo mu vtedy nikto neveril. Ja som ho poprosil, že či by súhlasil s tým, aby som si to v úvodzovkách dal do svojho volebného programu. On s tým súhlasil. Mali sme asi 3 stretnutia na tú tému. Veľmi detailne mi vysvetlil, ako to vtedy myslel a ako to dokáže fungovať. A musím povedať, že klobúk dole, ako pán Sulík to mal geniálne vymyslené a je naozaj veľká škoda, že sa to nepodarilo realizovať. Asi by sme boli 2. alebo 3. mesto na svete, ktoré dopravu zadarmo má. Takže to bolo naše prvé stretnutie. Mám pocit, že sme si celkom porozumeli, keďže obidvaja sme podnikatelia, tak sme sa bavili o všetkom možnom, čo nás trápi na Slovensku a čo by možno bolo treba zmeniť. A to boli také, viete, také reči, ktoré ako keď sa dvaja podnikatelia sťažujú, ale asi nevedia na tom nič zmeniť. Potom sme sa nejaký čas nevideli. Sem tam sme sa stretli na nejakej spoločenskej akcii. A potom sme sa začali stretávať nie po voľbách, ako včera povedal pán Sulík na tlačovke,
zase ďalšie klamstvo. Začali sme sa stretávať s pánom Sulíkom ešte pred voľbami. Ja teraz by som naozaj len triafal do luftu, že či to bolo 2 mesiace, 3 mesiace alebo 4 mesiace pred voľbami, to fakt nepamätám. Ale myslím si, že to bolo takto. Každopádne to bolo predtým, ako SAS začala pripravovať kandidátku na poslancov do Národnej rady. Prečo sme sa začali s pánom Sulíkom stretávať? Tiež na tú otázku dneska neviem úplne presne odpovedať, či ma kontaktoval on alebo ja jeho. Je možné, že aj ja jeho, aby som mu vyjadril podporu a som mu povedal, že keď čokoľvek, kedykoľvek bude potrebať, rád mu pomôžem, pretože jeho myšlienky a program jeho strany mi boli veľmi sympatické ako podnikateľovia. Konečne som mal pocit, že na slovenskej politickej scéne sa objaví niekto, kto bude to, čo hovorí pred voľbami, dodržiavať aj po voľbách. Myslím, čo sa týka nás, podnikateľov. Začali sme sa stretávať častejšie, alebo možno pravidelne. Najprv to bolo v aute, na kolibe, od tajomky. Potom sme sa začali stretávať v dome na Chrásťovej ulici. A tak, ako včera povedal, sme sa bavili o všeličo možnom, o politike, o zákulisí politiky, o tom, kto je v politike takzvané, že who is who, ako ho si má dávať pozor, komu nemá šlapať na otlaky, alebo keď mu bude šlapať na otlaky, tak, aby z toho nemal on problém. A okrem iného som pre pána Sulíka robil ešte jednu vec, ktorá vás bude asi veľmi zaujímať. Včera pán Sulík povedal, že ma považuje za veľmi dobre informovaného človeka, človeka znalého veci. Ďakujem pekne. A neskromne si to o sebe myslím aj ja, pretože sa tomu venujem, tomu získavaniu informácií pre vlastné potešenie, aby som vedel, že keď dnes zakýva motýl krídlami tu, tak pozajtra sa stane to a skúšam, či sa trafím, zvyčajne mi to vychádza. Pán Sulík ma poprosil, či by som cez, nazvime to, svoje zdroje, urobil pre neho službu a preveril alebo očekoval mu niektorých ľudí, ktorých chce dať na kandidátku strany SAS, o ktorých moc nevie, ktorí v podstate, keďže tá členská základňa ich nebola nejaká rozsiahla na začiatku, v podstate to boli ľudia, ktorých videl možno prvýkrát v živote a nie je si istý, či tí ľudia sú čistí. Takže vážení niektorí poslanci SAS, asi by ste sa divili, čo všetko o vás viem. A je veľmi smutné a nikdy v živote som nezneužil ani nezneužijem proti tým ľuďom to, čo som si dokázal cez nejaké svoje zdroje o nich zistiť. Ale všetko som povedal Rišovi a povedal som mu, tento človek je taký, dávaj si pozor, tu môže mať problém, tu môže mať, alebo tu má nejaký škraloupek, ktorý by ti na ňom mohli vytiahnuť. Čo mi na tom bolo veľmi sympatické, bolo to, že Richard Sulík naozaj bol presvedčený o tom, že chce mať na svojej kandidátke len ľudí čistých, ktorí proste nikdy v živote nemali za sebou nejaký problém a na ktorých nikdy v živote nebude môcť nikto nič vytiahnuť. To mi bolo veľmi sympatické a to sa mi páčilo. Myslím si, že na základe mojich informácií sa niektorí ľudia na kandidátku SAS nedostali, ale ja už si tie mená ani veľmi nepamätám. Každopádne jeden človek na tej kandidátke zostal, voči ktorému som ja mal určité výhrady, pretože som povedal, že ten človek má za sebou asi niečo, čo by raz mohlo prasknúť. A myslím si, že sa k tomu dostaneme na konci tejto tlačovej besedy. Takže popri tom sme sa samozrejme rozprávali o mnohých veciach a aj o financovaní politických strán. A mne sa hrozne páčila jedna vec a to bolo to, že Richard Sulík povedal, že oni od nikoho
od žiadneho sponzora, od žiadneho tútora nechcú ani cent. Tým pádom som veril tomu, že je to politická strana, ktorá nikdy v živote nebude musieť byť poplatná nejakému svojmu donorovi alebo sponzorovi, alebo akokoľvek to nazveme. Bohužiaľ sa počase ukázalo, aspoň teda z mojich informácií, že to nie je pravda. Takže vráťme sa niekde k voľbám. Hrozne som sa tešil, celá moja rodina, moji známi a priatelia, všetkých som presvedčil, že toto sú tí správni, ktorí vnesú do politiky na Slovensku čistotu, pravdu a spravodlivosť. Po voľbách, keď sa Richard Sulík stal predsedom Národnej rady, sme sa začali stretávať už len u mňa doma, čiže nie na verejnosti, tak, aby z toho nemal nejaký problém. Je zaujímavé, že vtedy mu vôbec nevadilo, že som závadová osoba. A mal som taký pocit z neho až donedávna, že je to človek, ktorý si robí svoj názor na ľudí, s ktorými sa stýka, baví sám, nie je ovplyvňovaný verejnou mienkou, nie je ovplyvňovaný intrigami a zákulisnými rečami. Asi ani to nie je pravda. Potom rýchlo prebehnem. Prišla jedna informácia, kde mi pár novinárov zatelefonovalo, že či je pravda to, že ja som bol s Richardom Sulíkom a Ďurom Miškovom na večeri súkromným lietadlom v Rakúsku, v Salzburgu. Nie je, nebol som. A pri najbližšom stretnutí som sa ho opýtal, hovorím, Rišo, a prečo to nepovieš, prečo sa tomu tak brániš hrozne, že s kým si tam bol a čo? Ja viem, kto to bol, a za druhé hovorím, to je ako osoba, ktorá, prečo sa hanbíš sa za svojho priateľa? Prečo sa za ňo hanbíš? Takže aby sme vedeli všetci, kto bol s Richardom Sulíkom v lietadle, keďže to nevieme, alebo vy to neviete, takže bol tam pán podnikateľ Jan Sabol. A keď som to Rišovi povedal, že však ja viem, že tam bol Sabol, tak prečo to nepovieš, tak sa trošku stiahol a hovorí, že vie, že nebolo by to dobré, lebo, hovorím, lebo čo? Lebo Jan Sabol je sponzorom strany SAS, Jan Sabol je akcionárom strany SAS, Jan Sabol je jej zakladateľom. Jan Sabol je človek, ktorý spolu zakladal a spolu vlastnil stranu SOP, stranu Áno, a ja si myslím, že dnes to isté robí v strane SAS. Neviem, síce po poslednej akcii pána Galka, keď nechal odpočúvať Jana Sabola, tak či to ešte pravda, ale každopádne na začiatku to pravda bola. Takže som to rovno Rišovi povedal, hovorím, čo rozprávaš? Hovorím o tom, že vy nemáte nejakého sponzora alebo donora. Však Jano Sabol je ten človek, ktoré je to jeho tretia politická strana. Rišo sa vyhýbal debate na túto tému a popieral to, ale viete, nech si každý spraví názor sám. Dneska máme všade okolo nás gorily. Gorila sa spomína. Tak poďme na chvíľku ku gorile. To vás určite bude veľmi zaujímať. A pred voľbami prišiel Rišo, donesol taký materiál a hovorí, že pozri, že čo mám, že toto je taká a taká vec. To a to sa udialo. Hovorím, vieš čo, hovorím, to poznám, hovorím, ten materiál koluje medzi ľuďmi minimálne 2 roky v rozličných verziách, v rozličných modifikáciách. Povedal mi, kto mu ho dal. A bol veľmi rozhorčený tým, čo sa dozvedel. A povedal, že v živote nikdy si s týmito ľuďmi, o ktorých Gorila hovorí, nesadne do jednej vlády. A hovorím,
výborne, hovorím, to sa hrozne tešíme. Hovorím, konečne sa týchto ľudí zbavíme. Možno. Je pravdou to, čo niekoľkokrát tvrdil, že nevyťahol gorilu preto, lebo si nebol istý, či to za prvé nie je provokácia na ňoho. Musím povedať jednu vec, že veľmi sa bál Richard Sulík diskreditácie nielen svojej osoby, ale aj ľudí, ktorí boli na predných miestach kandidátky. A jedna z vecí, ktoré som pre ňoho nezištne a z priateľstva robil, bolo, že som získaval informácie, či niekto nechce na ňoho niečo vyťahnuť, nejakú diskreditáciu do médií alebo niekde, tak, aby sa na to pripravil. Ale teda poďme naspäť ku gorile. Ja som povedal, že samozrejme nikto dneska nevie, či tá gorila je pravá alebo nie je pravá, ale že mu dám veľmi jednoduchú radu, ako si to môže overiť. A ona je naozaj veľmi jednoduchá. Richard Sulík má jedného veľmi dobrého priateľa, svojho bývalého spoločníka, ktorého veľmi blízka rodina v čase, keď teda vznikla gorila, alebo teda keď vznikli tie predmetné nahrávky, tak táto rodina bola jedným z top vrcholných predstaviteľov Slovenskej informačnej služby. To znamená, povedal som, poď za svojim kamarátom, povedz mu, nech sa spýta svojho svokra, či to je pravda, alebo nie. Ako to dopadlo, to neviem. Či sa pýtal, naozaj neviem. Aké však bolo moje prekvapenie, keď zrazu po voľbách som zistil, že SAS išla do vlády s ľuďmi, ktorí sa v gorile spomínajú. A moju otázku, prečo to urobil, bola odpoveď, že iná možnosť nebola. A bude sa teda pokúšať aj napriek tomu plniť svoj volebný program. Dosť som sa začal diviť tomu, že kde sa zrazu stratila jeho principiálnosť, kde sú jeho reči o tom, že nikdy v živote, nikdy ani neexistuje a proste radšej budeme v opozícii a tak ďalej. Viete, ľudia, keď vstúpia do politiky, a v tej sekunde začnú ináč rozmýšľať, ale tak na to sme si asi na Slovensku zvykli. Vrátim sa teda k niekoľkým ďalším stretnutiam, ktoré boli v rodinnom dome. Rišo tvrdí, že ich bolo asi 7. Ja si myslím, že ich bolo 12, 15. No a nechcem sa hádať. Ja si nerobím záznam, koľkokrát bol u mňa na raňajkách. Keďže účet som za to nevystavoval, takže neviem naozaj, koľkokrát to bolo. Určite to bolo viackrát ako 10. Viedli sme samozrejme rozhovory aj o politike, o premiérke Radičovej, o nejakých ostatných ministroch. Pýtal sa ma na môj názor. Ja som ho nikdy v živote o ničom nepresvedčal. Vždy som hovoril len môj názor, ale musím povedať, že veľmi veľakrát sme sa názorovo zhodli. Potom prišla kauza Hajekovci, kde ma poprosil Ríša, aby som skúsil zistiť, kto je za tým, pretože sa mu to zdalo zo strany denníka SME ako cielený útok na stranu SAS a na štátneho tajomníka, predovšetkým na štátneho tajomníka Chrena. Takže snažil som sa aj k tomu mu niečo zistiť, ale moje zistenia v zásade viedli k tomu, že si SME robilo len svoju robotu a nebol za tým žiadny úmysel niekomu poškodiť. A možno bola uhorková sezóna, nebolo o čom písať. No, ale to, čo je možno ďalším dôležitým momentom, povedal som Rišovi, že vyzerá to tak, že niekde sa v kuloároch vedú reči o tom, že chcú, alebo že niekto chce diskreditovať jeho poslanca Juraja Drobu. Ja mám pocit, že to bolo aj niekde v tých SMS-kách. S tým, že niekto na Juraja Drobu chce vytiahnuť nejaké
vysoké fakturácie jeho práce pre ministerstvo zdravotníctva ešte z čias predošlej vlády. Takže ma poprosil, že či by som k tomu niečo nezistil. Tak viete, ja som k tomu niečo zistil, len už sme potom, jak si asi nemali ani čas, pretože naše stretávanie sa skončilo. Takže niečo som k tomu zistil. To je toto, aj to málo. Z otvorených zdrojov. Hej. Veľmi zaujímavé skutočnosti. Pre mňa nezaujímavé. Možno pre vyšetrovateľa policajného zboru áno. Ale ja za nich nebudem robiť robotu, nech si urobia sami. Bola taká firma, ktorá sa volala SK Media, ktorá pracovala pre ministerstvo zdravotníctva, robila pre ministerstvo zdravotníctva PR, kde bola kedysi podpísaná zmluva o poskytovaní služieb na základe podprahovej zákazky na sumu 2 374 050 korún. Avšak z ničoho nič z toho vznikla suma 788 000 eur. Ako celkom slušný nárast. Hej. A samozrejme, celý tento materiál som v tom čase ešte nemal k dispozícii. Mal som len nejaké čiastkové informácie. A moc sa mi do toho nechcelo ísť, pretože spoločnosť SK Media patrila môjmu bývalému spolužiakovi Borisovi Švehlákovi, ktorý nedávno zomrel a o mŕtvych len dobre. A SK si myslím, že už to môžeme povedať. A boli mediálne tréningy ľudí z ministerstva zdravotníctva, riaditeľia nemocníc, zamestnanci nemocníc, ktorí vystupujú pred médiami, kde na jednej strane sú podpísaní alebo pseudopodpísaní ľudia, že sa takéhoto mediálneho tréningu zúčastnili. Na druhej strane je školiteľ pán Droba. Tieto veci sa nikdy neudiali. Ale faktúry za to išli. Takže to už som ale nestihol samozrejme Ríšovi povedať, lebo už sme sa potom nestretli, ale ten materiál som si len tak pre vlastnú informovanosť dal dokopy. No, poďme ešte kúsok ďalej. A to je to, že po nejakom čase som zistil, že to, čo Richard tvrdil, že od nikoho SAS nezobrala žiadne peniaze, od žiadnej finančnej skupiny, od žiadneho sponzora, že to nie je pravda. Vtedy som začal tak trochu pochybovať o tom, že tento človek je správny človek na správnom mieste a začal som si tak patrať vo svojej hlave, že kde som urobil chybu pri svojom úsudku na začiatku, kde som sa pomýlil. Medzi tým som sa trošku teda venoval aj ja strane SAS, aby som zistil, že prečo to tak je, čo je za tým. To je táto menšia kôpka. A dovolím si povedať jednu vec, nebude sa im to páčiť, čakám samozrejme aj nejaké trestné oznámenia v tejto veci. Cieľom niektorých poslancov SAS na čele s pánom bývalým štátnym tajomníkom Chrenom bolo, on to už odznelo, samozrejme povedia, že sa opakujem po niekom, ale ja mám svoje informácie. Pán Sulík povedal, že som informovaný človek, takže snáď mi budete veriť. Cieľom bola privatizácia SPP. To je jediný cieľ, s ktorým niektorí ľudia, ktorí stoja za stranou SAS a ktorí v strane SAS sú, do politiky išli. Bolo to pre mňa veľmi, veľmi smutné zistenie, keď som začal na posledných stretnutiach klásť Ríšovi nepríjemné otázky, kde jednou z otázok bolo, že som sa ho spýtal, či dostal on, respektíve strana SAS, ale teda prostredníctvom neho, od jedného zo spoločníkov finančnej skupiny Penta finančný príspevok, nazývam to príspevok, na kampaň, ktorý ale nie je uvedený na webovej stránke SAS ako príspevok,
Keď som sa ho na to spýtal, tak mi povedal, že za prvé sa spýtal, odkiaľ to viem, ale za druhé mi povedal, že on naozaj nikdy od Joža Špírka z Penty žiadne peniaze nezobral. Je to pravda, neklamal, pretože ich doniesol pán Kolárik, v tom čase, neviem, či pokladník alebo niečo také, VZS, ktorý ho toho Špírka dostal v takej bielej igelitke s logom Tesco. A to je zase to, čo včera hovoril, tuším, Dano Krajcer, alebo Chren, teraz neviem, že Ríša si treba vážiť preto, lebo nebral peniaze v igelitkách. No viete, čo bral? Smola. Nevieme to dokázať, ja to neviem dokázať, ale hrozne sa mi páči to, čo vymyslel pán Matovič. A hovorím, poďme, nech sa páči, na detektor lží pán Kolárik, zo Siemensu, už tam dneska nepracuje, či zobral, či odovzdal, pán Sulík, či dostal, kam ich dal. Poďme, ja im to zaplatím. Všetkým. Nie je to také drahé. No, takže poďme k záveru. Nazval by som to moje prvé kapitoly a to je, ako som sa zoznámil a čo som robil s Richardom Sulíkom. Viete, veľmi som sa sklamal v jednej veci. Človek, ktorého som považoval za môjho priateľa, nie blízkeho priateľa, za môjho priateľa, ktorému som naozaj nezištne radil s úmyslom, aby sa v politike na Slovensku udialo už konečne niečo k lepšiemu, aby to tu bolo transparentné, aby tu nevládli finančné skupiny, tak som sa v tomto človeku veľmi sklamal, pretože ma zaprel, urobil zo mňa mafiána, zločinca, zaujímavé, že mu to predtým nevadilo, predtým ma považoval za rozhľadeného, inteligentného človeka, zrazu som taký není. A zaprel ma len preto, lebo, viete, zistil som jednu vec, politici povedia len to, čo im dokážete, nepovedia nikdy nič viacej. A zaprel ma len preto, že nevedel, ako má vysvetliť to, že sa so mnou stretával. Ale veď on normálne mohol povedať, vážený, s pánom Kočnerom sme okrem iného preberali aj to, prečo príjem štátneho rozpočtu Slovenskej republiky z cestovného ruchu je, ja neviem, 2,5% a v Rakúsku je to 24%, keď nemáme o nič horšiu prírodu, o nič horšie hory. Pán Kočner je človek, ktorý sa pohybuje v oblasti cestovného ruchu dlho a mal som od neho kopec informácií, ktoré v budúcnosti mohli pomôcť napríklad pri rozhodovaní na ministerstve hospodárstva, ale medzi tým samozrejme im cestovný ruch zobrali. Takže to ma trošku sklamalo, že proste normálne takto chytil, roztrhal, zahodil, ako zrazu, čo potom, ako mal zlý úsudok vtedy, zrazu, keď vstúpil do politiky, tak sa mu zvýšilo IQ a zistil, že proste vtedy robil chybu, teraz nerobí. Ale zbytočne nebudeme sa tomu ďalej venovať, budem sa venovať úplne poslednej veci. To je to, že pán Sulík po zverejnení predmetných videí povedal, že on sa vlastne so mnou stretol len preto, lebo chcel zistiť, kto boli zradcovia v prípade voľby kandidáta na generálneho prokurátora. Až včera sa trošku popravil na tlačovke, keďže vedel, že mám tlačovku dneska a ja asi teda poviem, že sa so mnou nestretol len raz, aby zisťoval tých zradcov, ale že to bolo viackrát. Viete, tak sa pýtam, tých zradcov zisťoval na tom našom poslednom alebo predposlednom stretnutí a tie stretnutia predtým, tie čo zisťoval, to nezisťoval zradcov. Nech to vysvetlí. No, ale poďme teraz k tým zradcom. To je ako taká zaujímavá téma. Opäť by som spomenul to, čo včera pán Sulík povedal na svojej tlačovke a to, že na jeseň roku 2010 sa s ním niekto bavil o tom, že pravdepodobne nastane situácia, alebo môže nastať situácia, že príde k výmenu na poste premiéra v Slovenskej republike, alebo na poste premiérky. Potom je zaujímavé, že tá situácia prišla a prišla tým, že
pani premiérka povedala, že v prípade, že bude za generálneho prokurátora, respektíve za kandidáta na generálneho prokurátora zvolený Dobroslav Trnka, tak ona odstúpi. Ja si myslím, že to je tá situácia, o ktorej Richard Sulík s niekým hovoril. Ja neviem, s kým hovoril. Hej. Ani mi to nepovedal vtedy. Pýtal som sa ho na to, povedal, že to je ako veľmi, veľmi safety informácia, takže nie. Okay. No ale poďme skúsiť uvažovať logicky. Nehovorí logika veci, že ak mu niekto povedal, že príde k situácii, že bude odstúpená premiérka, by som to tak pekne nazval, a že či bude súhlasiť s tým, že na miesto premiérky Radičovej sa posadí Ivan Mikloš, a on s tým teda súhlasil, veď sme to všetci videli, tak mne logicky to evokuje to, že veď on sa predsa rozprával s jedným z tých zradcov. Asi. Nie? Ináč mi to nevychádza. No ale potom z toho vychádza už len jedna vec, že u mňa zisťoval, nie kto sú zradcovia, ale čo o tom viem, že kto sú zradcovia a prečo. No, mne to tak vychádza, že práve preto, aby tým zradcom povedal, haló, pozor, pani, Kočner vie toto, toto a toto, rýchlo treba upratať, aby náhodou to nevyliezlo niekde von. Tak to vychádza mne. Richard Sulík zisťoval u mňa, podľa toho, čo sme sa bavili, nie či ja viem, kto sú zradcovia. Alebo áno, či viem a čo o tom viem, aby náhodou to niekde nevyvrlo. To je moja teória a inak mi to nevychádza. Alebo teda nech povie, kto sa s ním bavil o tom, že treba vymeniť premiérku. A keď sa s ním už ten, kto sa s ním o tom bavil, tak sa s ním asi musel baviť aj o tom, že ako. Takže myslím si, že ja ešte jedna vec z tejto veci. To ako veľmi sa mi páči výraz zradca. To je ako úplne fantastické, keď predseda parlamentu povie o poslancovi, ktorý zložil poslanecký sľub, ktorý by sa mal rozhodovať podľa svojho vedomia a svedomia a nie podľa toho, ako mu nejaký jeho stranický šéf káže. A keď náhodou zahlasuje inak, tak je to zradca. To je predsa nonsens. Tak ale potom, na čo máme 150 poslancov v parlamente? Potom majme koaličnú radu, len tých pošlíme doma a ušetríme kopu peňazí. Tak sa teda opýtam Richarda Sulíka, ktorý teda tvrdí, že jeho poslanec dostal korupčnú ponuku. Prečo neurobil to, čo má urobiť nie ako občan, hej, ale ako predseda parlamentu stokrát rýchlejšie. A to oznámiť orgánom činným v trestnom konaní, že toto a toto sa stalo. Viete, prečo to Richard Sulík neurobil? Ja vám to poviem. Nechcel byť zradca. Inak mi to nevychádza. Takže to je k Richardovi Sulíkovi a k môjmu stretávaniu sa s ním všetko. Na záver rád odpoviem vaše otázky. Rád by som prešiel k druhej téme. Keď dovolíte, nech to mám ja. Všetko, čo som si pripravil za sebou. A to je samotné nahrávky, ktoré vznikli v mojom dome a ktoré boli uverejnené na internete. Vypočuli sme si, alebo ja som si to vypočul včera niekde v médiách, že sa vyjadrili bezpečnostné zložky tohto štátu, počnúť Slovenskou informačnou službou cez vojenské obranné spravodajstvo až po políciu, že oni s tým nemajú nič spoločné. No, viete, môžeme tomu veriť a nemusíme tomu veriť. Vzhľadom na to, že existujem v tých známych spišiakových zoznamov ako závadová osoba, tak ten monitoring mojej osoby určitým spôsobom pripúšťam, i keď si nemyslím, že som až tak zaujímavý, aby mi niekto do domu dával nejakú videoštenicu. Čiže skôr si myslím, že za tým bolo niečo iné a nie moja osoba. A pripúšťam, že za tým bol
bola osoba Richarda Sulíka a že to teda tam bolo dané do toho domu kvôli nemu. Lebo, viete, ďalšia vec je to, že ktorá z týchto štátnych inštitúcií by sa dnes priznala k tomu, že taký monitoring robila? No veď by sa súčasne priznala k tomu, že jej z nejakých jej análov alebo archívov takáto nahrávka unikla a niekto ju zavesil na webovú stránku. To asi by ťažko tam niekto predýchal v ktorejkoľvek z týchto organizácií. I keď mne tak ako tam najviac vychádza tá voska, lebo to, čo sa dneska deje a to, čo si dovolil pán minister Gálko, nakoniec prinesie nejaká krátka budúcnosť. Ale nechcem nikoho obviňovať, samozrejme. A ešte to samozrejme mohol byť niekto úplne iný, úplne cudzí, pretože v dnešnej dobe dať niekomu do domu ploščicu nie je až také zložité. A ja vám teraz vysvetlím, prečo to v mojom prípade nebolo vôbec zložité. A bolo to jednoduché. Môžete mi veriť, nemusíte mi veriť. Ja mám svedomie čisté a takisto sa viem na ten detektor lži posadiť aj ja, kedykoľvek, ako som to povedal. Takto vyzeral môj dom 2 mesiace predtým, alebo dokonca mesiac predtým, ako bolo to posledné stretnutie s Rišom Sulíkom. Robil som jednu veľkú rekonštrukciu. Vidíte, že ten dom je rozobraný úplne. Áno. Mesiac a pol som tam nebýval. Pohybovalo sa tam, ja neviem, asi 30 robotníkov od rozličných firiem. To vyzerá tá kuchyňa, v ktorej sme sedeli s Rišom. A samozrejme, že som podľa uhla tej kamery začal hľadať, kde tá videoštenica je. A podľa uhla kamery som aj prišiel na to, kde bola, lebo už nie je. Jedna jediná vec v tom dome ostala na svojom mieste. Jedna jediná vec. Tam bola tak pred rokom, 2 rokmi a 5 rokmi, ako je tam dnes. Ostatné všetko v tom dome bolo vykuchané. Ja vám tú vec ukážem. To je toto. Toto je vec, ktorá je termostat a ovládanie domového kúrenia kotla. A v tejto veci, nie konkrétne v tejto, ale v jej predchodkyni, to vidíte, tu sme sedeli pri stole, tak toto vyzerá dnes. Po rekonštrukcii domu mi nejaký čas blblo kúrenie, ale potom prišlo leto, tak som si to prestal všímať, pretože v lete sa nekúri. A teraz, ako náhle, teda minulý rok, keď začala zima, proste nevedel som naladiť kúrenie krabičkou, ktorá tam bola predtým, proste mi to nešlo, neviem prečo. Ako je to dopadlo tak, že som zavolal mechanika od firmy Buderus, ktorý vymenil kompletné celé riadenie na kotly. A ja dneska som presvedčený o jednej jedinej veci, že v tom ovládači, ktorý už dneska nemám, pretože som ho vyhodil, nemám dôvod 10-ročný alebo 15-ročný ovládač skladovať, takže to išlo do smeti aj s ovládačom, ktorý bol na kotli. A v tom tá videoštenica bola. A je to dostatočne veľké zariadenie, keď vieme, aké dneska tie zariadenia vedia byť malé. Malo to prívod elektriky, čiže to mohlo bežať stále. A poviem vám jednu vec, že mňa v zásade nejako netrápi to, že vyšlo na internete to, čo vyšlo, lebo to je len pravda. A mňa osobne nie, že trápi, ale privádza do zúrivosti to, že si niekto dovolil takto obrovský zásah do môjho súkromia a niekto pozeral, čo ja vo svojom dome robím.
preto som povedal jednu vec. Hovorím to ešte raz. Ponúkam 300 000 eur, sa mi tak páči tá čiastka, lebo to tak lieta tých 300 000, tomu, kto mi donesie informáciu, kto tamto zariadenie namontoval, a potom už bude veľmi jednoduché zistiť, kto to dal na web. Verte tomu, že ja to zistím. Polícia to nezistí. Určite nie. Polícia nevie vypísať takú odmenu. Ale ja to zistím. Verím tomu, že niekto príde a mi to povie. Takže to je k tomuto opäť otázky na konci. A úplne posledná vec je, rád by som povedal niečo ešte, nazvem to na svoju obranu, k niektorým vyjadreniam poslancov za SAS. V tejto strane musím povedať jednu vec, mám veľa priateľov, alebo mal som. Rátam, že už nikto z nich sa ku mne hlásiť nebude. Ale netrápi ma to. Pani Nicholsonová povedala pred 2 dňami, som to citoval, že som kreatúra, ktorá vyhľadáva stretnutia s politikmi a potom ich vydiera. Veľmi silné vyjadrenie pani Nicholsonovej, že ja niekoho vydieram. Takže, pani Nicholsonová, keď ste pred 4 rokmi sedeli so mnou v parku na lavičke na jednej akcii a družne sme sa asi 2 hodiny rozprávali o všeličom možnom a v zásade sme si celkom rozumeli vo svojich názoroch. Pani Nicholsonová, vtedy som sa vám nezdal ako kreatúra? Až dnes, keď zachraňujete svojho predsedu, som kreatúra? Zaujímavé. Pán Kolár, ktorý takisto mi nakladá, kde môže. Pána Kolára nepoznám osobne. Pána Kolára poznám len z počutia a videli sme sa na pár spoločenských akciách. Pán Kolár je človek, ktorý mi raz v živote, neviem to povedať, že či je to, že ublížil, ale možno aj ublížil, bolo to niekedy v roku 92 alebo 93. Moja firma, boli sme vtedy klientom Ľudovej banky, kde pán Kolár bol generálnym riaditeľom. Žiadali sme úver na dofinancovanie jednej nehnuteľnosti, ktorá mala 5-násobne väčšiu hodnotu, ako bola hodnota úveru, ktorú sme žiadali. Prešli sme celým úverovým schvaľovacím konaním a dokonca aj teda Rakúšania to schválili, ktorí vtedy sedeli v borde, ale pán Kolár mal vtedy právo veta a pán Kolár povedal, že nie. Ten úver som nedostal. Potom som sa pýtal jedného nášho spoločného priateľa, že teda by ma zaujímalo, že aký má problém s mojou osobou, alebo čo, prečo sme ten úver nedostali. Viete, aká bola odpoveď? Ježiši Kriste, čo by na to povedal Mečiar, že my sme dali Kočnerovi úver? Fú. Takže to je pán Kolár. Pán Kolár bol ten človek, o ktorom som povedal, že môže sa stať, že by na ňo niekto v budúcnosti mohol niečo vytiahnuť. Nechcem ho obviňovať z ničoho, lebo na to nemám dôkazy, ale viete, už teda, keď som v tých mafiánskych zoznamoch, tak u nás na predsedníctve mafie máme troška iné informácie. A my máme také informácie a chcem sa spýtať, či pán Kolár bude ochotný ísť na detektor lži a odpovedať na otázky, či mal niečo spoločné s lúpežou asi 80 miliónov korún, kedysi dávno, dávno, vo svojej banke. A mňa by veľmi zaujímalo, či tým testom pán Kolár prejde. Ja si myslím, že totiž neprejde. Ešte môžem pokračovať? Ale to je všetko pravda. To nie je, že dajte. To je naozaj všetko pravda. A hovorím, poďme to s nimi testovať. Kúpim 10 tých vstupeniek na detektor lži. A 11? A viete čo, aj 20. Kľudne. Kľudne. Či by ste išli aj vy? Ja som to povedal pred 15 minútami, dáma, že ja s tým nemám žiadny problém, s akoukoľvek otázkou. Len v slovenčine, prosím vás. V angličtine nie som taký dobrý. No, takže na záver tu mám ešte posledného. To je pán Galko.
pán Galko, ktorý ako minister, a dneska som si to teda prečítal v Novom čase, čo pán Galko tvrdil, že to nie je pravda, že on nedával žiadne príkazy na odpočúvanie nikoho. No a ja si myslím, že to, čo dneska bolo napísané v Novom čase, je pravda. A že všetky tie odpočúvania tých jednotlivých, či už novinárov, alebo šoféra kamionu, ktorý ho vraj chcel vytlačiť na diaľnici, lebo to už je úplne schizofrenické, keď niekto nechá 3 mesiace odpočúvať šoféra kamionu, pretože si o ňom myslí, že ho chcel vytlačiť z diaľnice, lebo asi sa mu kýval vzadu ten príves. Takže pán Galko je človek, ktorý s pravdepodobnosťou hraničiacou z istotou, to je taký pekný výraz, takisto porušoval zákon, ako ho porušoval pán Richard Sulík a pán Juraj Droba. Uvidíme, čo sa s tým ďalej stane, čo sa vyšetrí. Ja sa bohužiaľ obávam, že nič. Mám na to vlastnú skúsenosť. Možno si niektorí z vás spomínate, je to 4,5 roka dozadu, kauza Beňačka, kde v prípade pána Beňačku neexistujú v tomto štáte. Neexistuje kauza, ktorá je lepšie zdokladovaná a dokázaná ako kauza Beňačka. Pán Beňačka po 4,5 roku nie je právoplatne odsúdený. S takými dôkazmi, že lepšie neexistujú. Takže s tým, že keď pán Sulík povedal niekde, že jeho poslanec dostal korupčnú ponuku, tak rátam, že už dnes na polícii hovorí, že to bol len taký žart, kde mňa chcel nachytať, či k tomu niečo neviem a čo mu k tomu poviem. Ďakujem pekne za vašu pozornosť. Nech sa páči, pýtajte sa čokoľvek. Nech sa páči. Máme čas. Kupovaniu poslancov údajnému. Vy ste mali informácie, kto boli tí zradcovia? Mali ste aj nejaké mená? Nie. Nie, nemal som žiadne mená, ale každopádne ja som presvedčený o tom, že to bolo o výmene premiérky. Dneska tomu všetko nasvedčuje. A nevyšlo im to asi len z jedného jediného dôvodu, a to je to, že dvaja poslanci, odídení poslanci SNS, hlasovali inak. Ináč by im to bolo vyšlo. Pretože 71 plus 6 je 77, matematika vás nepustí. Ďalšia otázka, keďže patríte k tým dobre informovaným ľuďom. Ďakujem. Takže či ste mali informácie o tom, že či pán Janiš vtedy, keď dával návrh, keď navrhol v parlamente v tajnej voľbe pána Dobroslava Trnku za generálneho prokurátora, či tak konal s vedomím predsedu SDKU Mikuláša Dzurindu? Húha, tak pán kolega, a nemyslím si, že pán Janiš konal s vedomím pána Dzurindu. Pán Janiš konal na jeho príkaz. Ešte raz. Pán Janiš konal na jeho príkaz. Opäť 13. detektor lži môžeme dať pánovi Janišovi a 14. môžeme dať pánovi Hortovi, ktorý nám o tom tiež určite veľmi veľa povedal. Ale viete, čo je na tom zaujímavé? Že mňa tak ako zaujalo, že prečo Janiš? Lebo však to mohol byť hoci ktorý poslanec SDKU. Ale pán Janiš svojho času, dneska na nezvoliteľnom mieste kandidátky, to znamená, že možno sa mu časom rozviaže jazyk, pán Janiš svojho času bol označovaný alebo patril medzi absolútnych prívržencov a skalných pani premiérky Radičovej. To dúfam, všetci vieme. A proste odskočil od pána Dzurindu. No ale pán Janiš počase zistil, že asi predsa len to tam celé koučuje naďalej nie pani Radičová, ale pán Dzurinda pevnou rukou. A že teda asi sa pomýlil, že išiel do zlého tábora, tak sa rád vrátil. A toto dostal ako, viete, ako tí princovia, čo mali ísť dokázať, že tú princeznu si zaslúžia, že mali zoťať trojhlavého draka, tak tu dostal trojhlavého draka, pretože on je ten človek, čo to teda pani Radičovú určite najviac bolelo, že toto je ten, čo ju zradil a čo išiel navrhnúť toho Trnku. Stačí vám moja odpoveď.
Potom ešte ďalšia otázka k tým nahrávkam. Na internete sa objavili len zostrihané verzie. Môžete sa ešte objaviť v budúcnosti ďalšie rozhovory a prípadne nemyslíte vážne túto otázku? O čom ste sa ešte bavili s pánom Sulíkom? Možno boli tam ešte nejaké ďalšie závažné veci? Ja už som to párkrát povedal, si fakt nepamätám, čo som mal predvčerom na raňajky. My sme sa bavili naozaj veľmi, veľmi, veľmi otvorene o všeličomu možnom. Jediná vec, o ktorej sme sa nebavili o babách, lebo to nás nezaujímalo ani jeho, ani mňa. Ale ja, ako naozaj o všetkom možnom, na čo si len spomeniete, sme sa bavili a nejaká ďalšie náhrávky či výjdu, no ja dúfam, že nie, pretože ja predpokladám, že ten, kto ich na ten internet dal, dostatočne jasne pochopil, že som nahnevaný na najvyššiu možnú mieru. A ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, že keď som nahnevaný na najvyššiu možnú mieru, vtedy nepoznám prekážky. To je všetko. Však dovolíte jedna už otázka. Dajme tuto aj... Ešte posledná otázka, no, dovolíte. Spomínali ste pána Sabola ako údajného donora strany SAS. Vy sa stretávate s politikmi. Vy ste niekedy v minulosti sponzorovali nejakú politickú stranu? Fúha, no otázka je, že čo považujete za sponzoring politickej strany? Ak za sponzoring politickej strany považujete to, že darujete tej strane nejaké peniaze, ktoré nedostanete naspäť, tak žiadnu politickú stranu som nikdy nesponzoroval. Ovšem, pravdou je jedna vec, že som požičal prostredníctvom jedného spoločného priateľa, ktorého mám s pánom Dzurindom, tak som požičal, a teraz si nepamätám, či 80 alebo 90 tisíc eur, to by som sa musel pozrieť na výber z banky, tak som sponzoroval zjazd, alebo snem, alebo ako sa to volá, na ktorom bol pán Dzurinda znovu zvolený za predsedu po voľbách. Tak ten som sponzoroval ja, ale tie peniaze sa mi vrátili, to bola pôžička, hej, takže asi by som to nebral ako sponzoring. A teda, vidíte, nadviažeme na tú vašu predošlú otázku, prečo som si taký istý, že teda pán Janiš to robil na príkaz pána Dzurindu. Máme s pánom Dzurindom spoločného priateľa. Má ma rád a veľa mi povedal. Ďakujem. Nech sa páči. Dobrý deň, Jana Kresťanko, Dybáková, televízia JOJ. Pán Kočner, vy síce hovoríte, že, citujem, nemám mena zradcov z tých volieb, ale vy tam v tom videu presne konkrétne hovoríte o tom, že niektorý z politikov, z poslancov analyzoval ponuku, že od nej rozmýšľal. Kto teda minimálne dostal ponuku? Ale veď to je ten Juraj Droba, o ktorom sa bavíme. Ale je to len Juraj Droba. Predsa vieme, že je tam x zmien, x poslancov, ktorí mali hlasovať. Ale to sme sa my bavili s Rišom o tom,